Uprostred zeleného pralesa sa lesklo jazierko čisté ako sklo. Okolo neho stálo množstvo domčekov, chatrčiek a brlôžkov, v ktorých žili v pokoji a miery všakovaké zvieratká. Bolo doma všetko vyumývané, pobral sa medvedík k jazierku. Dobrý deň, nepotrebujete vydrhnúť chrbát? Ďakujem, mám vlastnú sprchu. Ani klokanica neprejavila záujem o jeho služby. Moment, moment, hneď to napravíme. Opäť bude ako z cukru. Malo z cukru? A už ho niet? Nahnevala sa opica. Skoro narazil do sliepky, ktorá sa chystala na prechádzku. A mohli by ste mi umyť kočiarik? Čistota je dôležitá, keď nie to. Čaká rodinku. Čakáte rodinu? A odkiaľ? Nepochopili ste ma. Rodinu mám tu, vo vajíčkach. Vajíčko je ten najväčší zázrak. Stačí ho vysadieť a niečo sa určite vyliahne. Medvedík sa zasnil. Zdalo sa mu, že sa podobá na sliepku a hniezdí na vajíčkach. Potlesk ale patril niekomu inému. A práve v to popoludne prechádzal okolo Alfredo Macaroni, majiteľ kočovného cirkusu.
fuč. Nie a nie ju nájsť. Za to našiel niečo, čo nečakal. Má sa prišti! To by bola super hviezda do môjho cirkusu. Musím ju dostať. Rozhodol sa Alfredo. Muž sa medvedík pobral domov a v tom niečo zbadal. Ležalo to medzi kríkmi, guľatučké a hladučké. Medvedík ešte nikdy nevidel loptu, až sa mu zatajil dých. Mal vajíčko? Našiel som svoje medvedie vajíčko. Hurá! Budem mať bračeka. Vysedím si kamaráta. Tešil sa medvedík a odniesol si poklad do svojho brlôžka.